Takže čaute ľudia, tu je zase váš Dumpasový LP a ja vás vítam u nového videa, ktoré samozrejme nebude strašné, bude len také priemerné. Tak, začíname cikánsku chatrč, už som to točil na prvý pokus, ale Bandicam zlial. Toto je satelit, aj keď to niektorý možno ani nedopne. Cikán nemá vôbec podlahu, spí na zemi holej. To žebrak. Tak, dáme mu tú pec, ktorou akože topí. Bude to drsné. Tu pec, s ktorou topí, hej. A dáme postele, čo už bude pre vás asi veľmi drsné. Ale pripravte sa. Tu je táto manželská. Tu spí dieťa. Tu pod ním, aby mohol pekne očuchávať nohy, spí ďalšie dieťa. Tu spí ďalšie. A linku majú tu, kde majú všetky veci. A potom majú tu aj takú skriňu, kde sa všetci delia o všetky veci, samozrejme šetria. Aha, trepi čest. A tu sa všetci v jednej izbičke bohužiaľ šetria o jedno miestečko. A takí chudáčikovia to sú? Nie sú. A tu majú napríklad ešte jukebox, akože nejaké staré blbé rádio. Hej, a ešte im dáme jednu torčku sem, aby neplakali, že sú takí chudobní a dostávajú od štátu peniaze. To je nespravodlivé. Chudobná rodina dvoch ľudí, máš 3 deti a nemá sa ako o nich starať a volá sa to cikánsky dom. Tak. To je. Tak? Nie. To je tak. Set. Warp. Cigánsky dom. Tak. Cigánsky set. Dobre. A máme to, no. Jednoducho len také. Akože video. Krátučké, ale urobil som to, takže ja si myslím, že by to bolo asi všetko z tohto videa, takže majte sa dobre, blíži sa nám víkend, na zajtra myslím si, že väčšina z vás bude mať karneval, keď nemáte chrypkovky, takže čaute.